Dobrý deň, vítam vás na žrebovaní hlavnej ceny o zľavu na výrobu nábytku v hodnote 1000 eur. Na pomoc som si priviedol môjho syna Marka, aby žrebovanie bolo nestranné. No, tak prvú cenu vyhral David Deset, Banská Bystrica. Srdečne gratulujem. Na obchodnom oddelení sme sa rozhodli, že okrem hlavného výhercu vyžrebujeme ďalších troch, ktorí ste správne odpovedali na naše otázky a vyžrebovaní dostanú od nás takéto kvalitné dosky na krájanie s našim logom. Takže prvú dosku vyhráva Alexandra Sabová. Druhú dosku vyhráva Lenka Burkovcová. Tretiu dosku Peter Prázdnovský. Výhercom srdečne blahoželáme.